tak ako poľovníctvo má zmysel, tak má lesníctvo zmysel a opačne. Jednoznačne potrebujeme dôkladný, dôsledný manažment. A tá reforma spočíva v tom zmene myslenia. A čo sa týka organizovaného poľovníctva, jednoznačne. Veď práve to je v tých tradíciách. A prírodné parky sú založené na udržiavanie tradícií. Jednoznačne preto vyzývam aj ja, pokiaľ môžem, všetkých poľovníkov. Je to ku prospechu nás všetkých. Poľovníctvo má zmysel.